Dobrodruhovia, dneska je piatok 13. Ja sa nachádzam v opustenej dedine, o ktorej kolujú veľmi strašidelné príbehy. No a musím si tu nájsť nocľah. Prečo mám také blbé nápady? Dajte like. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Je to tak. Povedal som si, že ideálny deň na to prespať uprostred lesa v opustenej dedine a opustenom kraji bude piatok 13. Ale už som tu, takže niet cesty späť a idem na to. Ak neviete, kde sa nachádzam sa v jednej z mnohých opustených dedín alebo takých skôr osád na Slovensku. Toto miesto je však niečím výnimočné. Celý tento kraj je skoro úplne vyľudnený. Všetko, čo tu kedysi bolo, tu už skôr len chátra. Ešte aj lesy sú veľmi nedotknuté. O tomto mieste som natočil rozsiahle video ešte minulý rok, kedy som vám predstavil veľkú časť, alebo respektíve tú najväčšiu časť z opusteného kraja týchto končín. Niekoľko desiatok budov na jednom mieste. Kamenné staré stavby, ktoré sa už pomaličky rozpadávajú. Video nájdete v popise, alebo vám tu teraz svieti ikonka, ako sa video volá, aby ste si ho mohli dohľadať. Dnes sa nevyberiem do hlavnej časti tejto dediny, pretože o tom som už video natočil. Ak to chcete vidieť, kľudne si zhliadnite dané video. Dnes som sa rozhodol, že sa vydám do druhej časti. Do časti, kde sú ďalšie, o niečo zaujímavejšie opustené stavby, ktoré preskúmam. A na tom mieste aj prespím. Má to však jeden zásadný problém. Dostať sa tam nie je tak jednoduché. Je to uprostred hlbokého lesa. No a tu môžete vidieť ťažký život youtubera. Kvôli záberu som si podliezol tento konár, lenže tam mám kameru, takže sa po ňu musím vrátiť, takže to podlieziem znova. A tu toto nekončí, samozrejme musím ísť naspäť, takže ten konár som podliezol celkom 3-krát. Trošku srandy do strašidelného videa. Veľmi rýchlo sa v lesoch začali objavovať prvé pozostatky niekdajšej ľudskej civilizácie. Kamenné múriky, stavby a pivničky. Táto bola veľmi zaujímavá. Myslím si, že toto miesto bolo zimoviskom, asi nie tento rok, ale určite niektorý nejakého veľkého zvieraťa. Som naozaj hlboko v lesoch. V podstate teraz kráčam po nejakej starej ceste, ktorá je úplne zarastená. Nielen, že túto dedinu ľudia opustili, oni opustili tento kraj. Tu nie je skutočne nič. Neťaží sa tu drevo, neťažia sa tu kamene, nechodí sa tu po cestách, nevidno tu žiadne chodníčky, žiadne cesty, nič tu proste nie je používané. Celý tento kraj, tak ako je, tak je absolútne opustený a vyľudnený ľuďmi. Je to proste zabudnutý kút Slovenska. Sú tu masívne, gigantické stromy, ktoré by už mali byť dávno vyťažené. To miesto, táto atmosféra tohto miesta je strašne strašidelná, pretože jedna vec je opustená dedina, ľudia opustia dedinu, pretože, neviem, je to hladová dedina, nebola tam práca, ľudia sa sťahovali, odišli kvôli vojne, čokoľvek. Lenže toto je kompletne opustený celý kraj. Je to maximálne strašidelné. Pozrite sa na ten stromisko. Wow, len tak. Každú chvíľku narážam na takéto obrovitánske stromy. Takže atmosféra tohto kraja je maximálne strašidelná. Maximálne. A ja som sa rozhodol, že piatok 13. sa sem vydám a prespím tu v jednom z opustených domov. Super. To, čo môžete vidieť za mnou, je cesta vedúca do jednej z častí tejto opustenej osady. A ako môžete vidieť, tak je
absolútne zarastená, nepoužívaná a Lesy mám rád, veľmi rád, milujem prírodu. A tieto lesy sú skutočne nádherné a užívam si pobyt v nich. Ale aj napriek tomu vždy, keď tu som, tak mám veľmi zvláštne pocity. Tento kraj je veľmi nezvyčajný mnohými vecami. Jednou z nich je aj jeho absolútna vyľudnenosť a nezáujem o tieto končiny. Nachádzajú sa tu veci, ktoré by boli v bežnom živote a bežných lokalitách neuveriteľne cenené. Ako sú napríklad prastaré stromy, ktoré si tu vyrastajú vo veľmi hojnom počte. Ale tu nikoho nezaujímajú. Na inom mieste by to boli chránené stromiská s veľmi významnou históriou a dĺžkou svojho života. Tu sú to bežné stromy. to je ono, palica. Po dlhej a náročnej ceste s veľkým batohom na chrbte sa konečne začali hustejšie rysovať obrysy niekdajšej civilizácie. Obrovské, vysoké kamenné stavby, ktoré každý rok vyzerajú o malý kúsok horšie. Obrovské kamene s absolútne neuveriteľnou presnosťou ukladané na seba a neuveriteľné človekohodiny času, počas ktorých boli budované tieto stavby, ktoré dnes už len chátrajú a rozpadávajú sa. Celé toto miesto sála akousi desivou atmosférou. Neviem, či je to len tým, že sa tu nachádzajú proste rozpadnuté budovy, ale si sú neuveriteľne opustené. Alebo má naozaj toto miesto za sebou nejakú desivú históriu, ktorá dodnes sála z múrov týchto niekdajších budov. Objavovanie takýchto miest má pre mňa niečo do seba. Predstavujem si, ako tieto miesta vyzerali počas svojej najväčšej slávy. Vidím tu príbehy ľudí, ktorí to stavali a žili tu. Deti, rodiny, starí rodičia, ktorí dnes sú už dávno v zabudnutí. A do zabudnutia sa pomaly dostáva aj ich tvrdá práca. Je to veľmi desivá predstava, že nakoniec tak skončíme všetci. Prechádzal som rozpadnutými hospodárstvami a snažil som sa nájsť nejaké miesto, kde by som bol schopný stráviť svoju noc. Ideálna by bola nejaká kamenná stavba, ktorá má okolo seba 4 steny, poprípade jeden vchod. Prišlo mi to ako najbezpečnejšie. Do pivníc som sa neodvážil vstupovať. Klenby držia už len silou vôle. Táto budova vyzerala ako vhodný adept. Avšak zozadu som uvidel takto desivo vyzerajúcu stenu, ktorá sa nakláňa dovnútra. Spať vo vnútri tejto budovy by bolo veľmi nebezpečné. Stena by mohla každú chvíľu spadnúť. Objavil som aj niečo veľmi zaujímavé. Našiel som pivnicu, do ktorej neviedol žiadny vchod. Kto vie, či sa tam niečo neukrýva dodnes. Múry vyzerajú majestátne ešte aj v dnešných časoch. Na to, že je to kameň, steny sú niekoľko metrov vysoké. A dodnes stoja. Je naozaj neuveriteľné, ako mohutne a majestátne to vyzerá. Výhľady z týchto miest stoja tiež za to. Malo to však jeden malý háčik. Začala sa blížiť noc, slnko klesalo a dokonca sa spustil dážď. Avšak ja som ešte nemal miesto na noclach. A to za chvíľku padne noc piatka 13.
Išiel som teda na istotu a radšej som sa vydal späť do najlepšie vyzerajúcej z opustených budov. Dom, ktorý je síce už veľmi dlho opustený, ale stále ako tak drží. Niekoľko malých hospodárskych budov a hlavný dom s 3 veľkými miestnosťami. Myslím si, že toto bude najbezpečnejšie miesto. A to aj preto, že začína pršať. Hoď tu mám niekoľko cielt, byť pod strechou je asi tá najlepšia možnosť. Vydávam sa na rýchly prieskum a rozmýšľam, kde zakotvím. Tento malý domček nebol najlepším adeptom. Strecha vyzerá vo veľmi zlom stave. Bývalá maštal tiež nebude úplne vhodná. Tam strecha už ani nie je. Nemám nad čím rozmýšľať. Najlepšie bude vybrať si jednu z izieb v hlavnom dome. Po celom dni na nohách mi samozrejme už poriadne škrka v bruchu. Preto sa vydávam do nedalekého lesíka a zháňam veľmi veľa suchého dreva a konárikov. Našťastie dážď nebol nejaký prudký a suchého dreva je tu skutočne hojne. Preto to netrvá ani tak dlho a mám pripravenú dosť veľkú kopu dreva na celý večer. Mal som veľké šťastie. V tento deň bolo veľmi teplé a príjemné počasie. Avšak mám taký divný pocit, že noc nebude odrazom dňa. Pripravujem si malé miestečko, ktoré je absolútne vhodné na to, aby som si tu urobil nejaké malé ohnisko. Na večer som sa neuveriteľne tešil. Konečne je túto obdobie, kedy si skrátka večer sadnem ku krásnej vatre a len pomaličky relaxujem a nechávam sa unášať svojimi myšlienkami pri pohľade do praskajúceho ohňa. No a samozrejme sa teším na špekačky. Freja mala za tento deň tiež dosť a vyzerala poriadne unavene. Nabehali sme toho naozaj veľa. Aj napriek tomu viem, že Freja si to neskutočne užila. V lesoch a hlavne keď sa môže poriadne vybehať, tak vtedy je vo svojom živli a šťastná. Ohník sa začal pomaly rozhárať a ja som pociťoval teplo a istotu, ktorú mi poskytuje. Mal to však jeden malý problém. Noc začala byť veľmi blízko. A mne začali behať hlavou myšlienky, či bol toto skutočne dobrý nápad. Myšlienky boli samozrejme absolútne zbytočné, pretože už som tu a niet cesty späť. Preto som sa rozhodol pripraviť si poriadnu kopu dreva, ktorá udrží oheň živý do poriadne hlbokej tmy. Nasledovalo trošku si spestriť život a doplniť energiu. Pripravil som si jednoduchý stojan, do ktorého som dal čajník, aby som si mohol zohriať vodu na čaj, ktorý po náročnom dni veľmi dobre padne. A je tu konečne zlatý klinec tohto večera a tým je večera. Špekačky. Postup nemusím nikomu vysvetľovať. Palica, špekáčik a idete na to. Teraz mi zostáva už len to jediné. Pomaly a potichu čakať, než dopadne úplná tma. No a nejako prežiť desivú noc. Uvidíme, ako to pôjde.
Rozhodol som sa, že zo špekáčiku si urobím hot dog. A keď je to asi hot špekáčik alebo niečo na ten štýl. Skrátka som si ho dal do malej bagetky, oblial som to celé omáčkou a musím povedať, že to bolo vynikajúce. Neviem, či to bolo tým, že to bola proste dobrá kombinácia, alebo skrátka preto, že som bol poriadne hladný, ale naozaj som si toto jedlo neskutočne užil. A ak ste tento rok ešte nemali žiadne špekačky, ani žiadnu opekačku, rozhodne to napravte. Mal som tu samozrejme aj pár konkurentov, ktorých som so sebou bral na ochranu. Pár psíkov. Ale v noci som veľmi rýchlo zistil, že skôr ako to, že ich tu mám na ochranu, tak budem musieť chrániť ja ich. Čiže ďalšie starosti. Ach jo, ani tie psi už nie sú, čo to bývalo. Zotmelo sa skutočne rýchlo a zrazu som bol obklopený v hlbokej tme. Totálne ticho lesa, samoty a opusteného kraja. Jediné, čo svietilo, boli hviezdy. Nič viac. Žiadne zvuky aut, ruch civilizácie. Skrátka len hlboko tmavý nočný les. Až v tejto chvíli si človek uvedomí, do čoho sa to pustil. Je naozaj zaujímavé, aký veľký rozdiel je byť niekde na takomto mieste za svetla a za tmy. Aj za svetla je to desivé, ale tma to je niečo úplne iné. Neznámo toho, čím môžete byť obklopení a čo sa v tej tme nachádza, spôsobuje v našich hlavách veľmi bujné predstavy. Vydal som sa ešte na chvíľočku do lesa, aby som pozbieral trošku viac dreva. Od ohníku sa mi naozaj nechcelo. Po dlhej zime som si tento večer skutočne užíval. No všetko sa raz musí skončiť. A ja som sa vydal do domu a vybral som si najlepšiu miestnosť na moje prenocovanie. Bola už hlboká tma a noc, keď som sa rozhodol uložiť. Musel som si však ešte pripraviť ležovisko. Mal som na to mysleť asi trošku skôr a možno to ešte stihnúť za svetla. Ale to nevadí. Ležovisko som pripravil taktiež pre Freju a psíky, hneď kúsok odo mňa, aby sme si boli na blízku. Samozrejme bolo potrebné urobiť rutinné veci, ako nafúknuť karimatku, veľká sranda. Keď bolo všetko hotové, ešte skontrolovať ležovisko, či je to rovno, či niekde nefučí a potom už len pridať spacák. Mal som so sebou trojsezónny spacák. Aj keď som moc neveril predpovedi počasia, že by v noci nemalo mrznúť, bol som si istý, že to zvládnem. A takto nejako už vyzeralo moje finálne ležovisko. V strašidelnom opustenom dome, na podlahe v strede miestnosti. No a mohla prísť tá noc. Freja ma niekoľkokrát v noci zobudila. Bola to hlavne ona, ktorá bola trošku nervózna a niečo sa jej nezdalo. Čo je dosť podivné, pretože na noci v lese je veľmi zvyknutá. Aj napriek tomu sa až pričasto stalo to, že sa zrazu postavila, zahľadila sa na jednu konkrétnu časť tohto domu a vrčala. Čo je zaujímavé, nikdy neštekla. Vrčanie je pri psoch, respektíve pri Freji, taký varovný signál a keď sú si istí tým, že sa niečo blíži, vtedy začnú štekať. Avšak Freja celý čas len vrčala. Nikdy neštekala. Čo je zaujímavé. Väčšinou šteká. Dobré ráno. Slnečko už je vysoko. Netuším koľko je hodín. Noc nebola až tak zlá, len som nevedel dosť dlho zaspať. Párkrát som sa zobudil, ale celkom to ušlo. Idem sa asi odvážiť vstať do tejto zimy neskutočnej a rozložím oheň, urobím si čajík a uvidíme, čo prinesie tento deň. Jej nervozita neopadla ani ráno. Priamy pohľad a nastražené všetky zmysly. Neviem, či je to úplne vidno, ale v noci mrzlo.
A ja som si hovoril, že aká je to teplá noc. No jo. Táto stavba vyzerá ako hrad. Noc som prežil a je čas konečne na to krásne ráno. Na to slniečko a na ten pocit, že ste to zvládli. Okamžite som založil ohník a išiel som sa trošku ohriať. Nakrmil som tohto strážneho psa a mohol som začať premýšľať nad tým, ako strávim dnešný deň. Ale ani raňajky sa nezaobišli bez podivností. Fráz nejakého dôvodu nechcela žrať. Väčšinou zblázne svoje granulky okamžite a veľmi rýchlo. Avšak dnes bola nejaká vyberavá. Ráno v prírode, zohrievaním sa pri ohníku a čakaním na dobrý čaj a raňajky, no je to skrátka krásny zážitok, ktorý každému odporúčam. Ráno bolo skutočne nádherné. Slniečko vychádzalo hneď z rána a ja som vedel, že to bude krásny deň. Zostávalo mi už len jediné, a to je zbaliť si všetky veci a vydať sa späť na dlhú cestu. Balenie veci všetci preskakujú, ale ja vám tu čas nechám, aby ste vedeli, koľko s tým je starostí. Nie je to sranda, koľko vecí človek potrebuje na jednu zaprdenú noc. Veľmi rýchlo začali stúpať aj teploty. Tak som sa prezliekol do niečoho pohodlnejšieho, pretože viem, že s tým ťažkým batohom na chrbte mi bude veľmi rýchlo veľmi veľké teplo. Pobalil som si posledné pidlátka a vydal som sa na cestu. A vtedy sa stalo asi to jediné paranormálne, čo som zažil v opustenej dedine uprostred lesa za celý tento môj pobyt. A to je to, že keď som si pobalil všetky veci a natáčal som to, ako odchádzam, úplne som zabudol za sebou zavrieť dvere. Ale obyvatelia tohto domu na to mysleli. A ako náhle som si vyhodil batoh na chrbát a vydal som sa preč, tak za mnou tie dvere zavreli. Priatelia a dobrodruhovia, teraz ma už len čaká tá náročná cesta späť. Našťastie je to prechod nádherným krajom. Nebudem vám klamať. Čo sa týka duchov a paranormálnych vecí, som trošku skeptický a skôr sa prikláňam k vede. No ani mne nebolo úplne všetko jedno, keď som tu strávil noc. A musím sa priznať, že pár momentov a chvíľ boli aj pre mňa poriadne desivé a rozhodne boli neobvyklé. Ako napríklad chovanie Frey. To je pre toto video všetko. Ak sa vám táto forma videa páčila, rozhodne ju podporte lajkom, zdieľaním alebo sa prihláste na odber. A ja pre vás vymyslím a natočím z podobného odvetvia ďalšie videá. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.